Takže dobrý večer. Vítám vás na tejto prvej diskusii. Moje meno je Barbora Andor Totová. Som spoluzakladateľkou Kina Úsmev, jedného z členských centier Anteny, ale zároveň som doktorantkou na Technickej univerzite v Košiciach na Ekonomickej fakulte. A témou môjho výskumu sú nezaďované kultúrne centra na Slovensku a ich dopady na spoločnosť obecne. Takže som veľmi rada a veľmi pekne ďakujem Aštvorke, že ma teda pozvala. Gratulujem k 20. výročiu a vlastne ďakujem za to, že môžeme otestovať taký veľmi zaujímavý formát. Je to taký experimentálny formát, takže dúfam, že sa vám bude páčiť alebo že to bude nejaké efektívne, kde budem prezentovať časti výstupu výskumu, ktorý som robila a zároveň vlastne moji hostia budú na tento výskum a na tieto výstupy reagovať. Takže tak toto nejako budeme medzi sebou si posúvať informácie. A ďakujem veľmi pekne, že prijali pozvanie do tejto diskusie Fero Maxim z Bašty Bardejov, Zuzka Psotková z Tabačky Kultúrfabrík, Janko Mikuš z Diery do sveta Liptovský Mikuláš a samozrejme Nina Gelder z domácej pôdy z Aštvorky. Mám dávať pokyny na presun slajdu asi. Môžete dať kľudne ďalší slajd, lebo nemáme tu asi klik. No, takže veľmi stručne predstavím ten výskum. V podstate výstupy, na ktoré budeme dneska reagovať, sa týkajú dvoch kultúrnych centier, s ktorými som pracovala uplynulý rok. Je to UFA Fabrik v Berlíne a Nová Cvernovka v Bratislave. Pozdravujem. Takže výskum sa týkal toho, že akým spôsobom vlastne tieto kultúrne centra a tu ako stežejnou témou je udržateľnosť nezaďovaných kultúrnych centier v mestách a akým spôsobom sú alebo nie sú tieto kultúrne centra udržateľné. A vybrala som si UFA Fabrik a Novú Cvernovku preto, že sú to v podstate podobné centra, aj však ich delí cca 30 rokov v rámci zakladania, pretože UFA Fabrik vzniklo v 70. rokoch v Berlíne. A zároveň sú to kultúrne centra, ktoré pôsobia v dvoch hlavných mestách. Jednej krajiny, ktorá má vlastne západnú alebo západný model kultúrnej politiky a vo východnom modeli kultúrnej politiky. Takže zároveň ma zaujímalo vlastne, akým spôsobom reagovali v rámci svojich nejakých kontextov na udalosti pandémie a udalosti súčasnej energetickej krízy a akým spôsobom sa s týmito okolnostiami potýkali. Takže môžeme posunúť ďalej. Ďalší slide. A samozrejme môj výskum, pardon, bol podporený z Fondu na podporu umenia. Takže dneska sa budeme baviť o troch témach, ktoré vlastne vyšli z tohto výskumu. Prvou je nezaďované kultúrne centra ako commons a miesto starostlivosti, pretože vlastne ten výskum kultúrnych centier, akademický výskum, sa zaoberá v uplynulých rokoch témou commons a starostlivosti, ekosystémového vnímania kultúry. Už sa nemerajú len kvantitatívne dáta a akým spôsobom vlastne, aké sú výstupy nezaďovaných kultúrnych centier, ale berie sa vlastne kultúra ako ekosystém, mestský ekosystém, ako vlastne až do, ide ten diskurs až do témy ekológie a do témy zdieľania zdrojov, kde vlastne kultúrne organizácie nie sú súťaživé, ale naopak spolupracujúce a medzi sebou vytvárajú partnerstva a zdieľajú zdroje, s ktorými potom pracujú. Takže budeme sa baviť o tom, akým spôsobom fungujú a aké sú ich operatívne modely a druhej, vlastne čo určuje zároveň ich determinanty udržateľnosti a akým spôsobom na ne vplýva politika, ktorá vyšla ako dosť dôležitý faktor v mojom výskume. Môžeme ísť kľudne ďalej. V rámci prvej témy, ja to zrýchlim, kým sa presunie slide, sa budeme baviť o tom, že vlastne v akademickom diskurze zároveň už vlastne sme prešli od toho, čo možno, že na Slovensku ešte stále sa bavíme, aj keď máme stretnutia Anteny, že či vlastne nezaďované kultúrne centra sú dôležité pre mesto alebo pre spoločnosť. Že tí politickí predstavitelia
Ale niekedy aj verejnosť ešte stále možno, že nevedia úplne o všetkých efektoch alebo všetkých aktivitách a vplyvoch kultúrnych centier, ale v tej zahraničnej literatúre v podstate už tá transformatívna rola kultúrnych centier na mesto, na štvrte, na ľudí je už prebádaná a je už potvrdená a v podstate už sa venuje teda témam hlbším a to, akým spôsobom vlastne sa operacionalizujú ich DIY praktiky, aké majú, ako testujú tradičné modely rozhodovania, ktoré možno, že poznáme z biznisu a z manažmentu, že vlastne regenerujú mestské štvrte a staré postindustriálne budovy a akým spôsobom ich rekonštruujú a regenerujú, že sú to veľmi dôležité organizácie, čo sa týka experimentácie nových umelcov, dávajú im priestor a taktiež sú to miesta kultúrnej demokracie v praxi a hybridné organizácie, pretože na svoju operatívu využívajú nielen neziskový faktor, ale aj komerčné aktivity, ktorými musia podporovať vlastne svoje umelecké výstupy. Takže môžeme ísť ďalej. A teraz dám priestor mojim panelistom, aby sa vyjadrili k tomu, akým spôsobom to funguje v ich centrách a konkrétne reagovali na tento výrok z môjho výskumu, kde nezriadované kultúrne centra ako common sú miesta otvorené rôznym komunitám, kde sa človek môže cítiť sociálne dôležitý. Sú to miesta starostlivosti o priestory, mesto, zamestnancov a komunitu. Sú to miesta reziliencie, experimentálnych modelov prevádzky, riadenia, ale aj miesta pre umelecký experiment a rozvoj. Sú to miesta kultúrnej demokracie, v opozícii ku neoliberálnym praktikám sa snažia o rozdelenie rovnakých práv v každodennej praxi. Takže to je prvý výstup, tak skúsme možno, že začať od Fera. Takže hovorím, je to experimentálny formát diskusie, takže prepájanie výskumu s praxou. A mňa veľmi zaujíma teda, lebo ako som na začiatku len uviedla, že teda robila som rozhovory v UFA Fabrik a v Cvenovke a mňa teraz zaujíma teda, že či tieto výstupy a tieto koncepty, pojmy, či platia u vás, či sa s tým stotožňujete, či tam je nejaký moment, ktorý ťa zaujal, napríklad Fero konkrétne, alebo či je tvoja skúsenosť nejaká iná? Nie je iná. Podľa mňa je tam veľa, strašne veľa spoločných vecí. My fungujeme v Bardejove, čo je malé mesto, ktoré má primátora pomaly už 30 rokov toho istého a je tam strašne ten verejný, alebo ten každodenný život je strašne spolitizovaný. Čo sa mne asi najviac na tomto výroku páči je, že sa tam človek môže cítiť sociálne dôležitý. Ja napríklad mám skúsenosť, že vlastne odkedy funguje Bašta, tak reálne vlastne tam vznikli alebo sa vlastne rozvíjali a rozvíjajú doteraz rôzne komunity, ktoré sme nejakým spôsobom oslovili a mám pocit, že naozaj akože v tých priestoroch Bašty sa tí ľudia a častokrát máme aj také feedbacky, že sa tí ľudia nejakým spôsobom cítia neviem, že či je dôležitý, ale cítia sa dobré, sú radi, že takýto priestor v meste je a zároveň, ak sa dotknem aj tej kvázi umeleckej komunity, tak vlastne tam sú tie feedbacky rovnaké. Hej? Čiže vlastne tam, keď vlastne obhľadnúť aj od toho kultúrneho alebo umeleckého programu, v každom prípade mohol by som to zhrnúť tak, že reálne, že je naozaj dobré, že takýto priestor v meste funguje, čo vlastne súvisí aj s tým, že po tých 10 rokoch napríklad nášho fungovania alebo 20 rokoch fungovania všeobecne akože na pôde v priestoroch mesta Bardejov sa to zase posúva aj do tej roviny, že mám pocit, že naozaj, že už aj tie kvázi to mesto, tá politika a tie veci by sa mali reálne ako postaviť ku Bašte ako priestoru v zmysle partnerskom. Hej. Čiže vlastne už po tých 10 rokoch mňa napríklad ako vôbec nebaví obhajovať našu existenciu a už to vlastne nerobím, už proste, ja si myslím, že už dozrel čas k tomu, aby nejakým spôsobom
aj mesto, aj vlastne aj iní partneri vlastne komunikovali v zmysle partnerskom a znova posúvali zase veci ďalej. K tomu budeme mať aj vlastne poslednú tému, takže určite môžeme potom aj nadviazať. A možno, že Zuzka, keby si vedela ty ešte reagovať na to, možno aj v súvislosti so starostlivosťou, vy máte veľké priestory. Ja môžem povedať, že keď som si prečítala vlastne tento výrok, tak mi napadlo to, že je to ako pekne zhrnuté a to, že to momentálne takto funguje, alebo sa snažíme, aby všetky tie aspekty sme naplňali v kultúrnom centre, to je fakt, ale museli sme sa tam nejako dopracovať. To znamená, že celé to je nejaká cesta. Keď na začiatku sme mali možno nejaké úplne tí zakladatelia nejaké iné predstavy alebo zmenšené alebo nejakým iným smerom upriamené, tak vývojom tej organizácie a tým, že sa mení aj spoločnosť, menia sa ako keby aj naše motívy toho, čo robíme a zároveň aj potreby, tak sa vlastne menia aj významy a to, čo naplňajú tie centra. To znamená, že to, čo spomínal Fero, že sociálne dôležitý, je o tom, že my reflektujeme do veľkej miery, okrem toho, čo chceme robiť my v rámci dramaturgie, napríklad umeleckej, aj potreby nášho okolia. A to je ten moment, keď ľudia, ktorí prichádzajú k nám, tak majú pocit, že môžu byť súčasťou toho celku, čo je veľmi dôležité pre nás, pre centrum, pre rozvoj a samozrejme pre mesto a tak ďalej. A to, čo hovoril Fero, akože ten nekonečný nejaký súboj o to dokazovať svoju opodstatnenosť, áno, je to vyčerpávajúce, ale ono, posúvame sa ďalej, možno sa potom k tomu dostaneme v tej ďalšej časti. Aj ten úvod Ľubov trošku tak zaváňal takou beznadejnosťou, ale ja som dneska za optimistku tuná, takže akože tá situácia sa zlepšuje. Tá situácia sa zlepšuje, sme lepšie vnímaní a veľkú časť toho, ako budeme vnímaní, máme vlastne na bedrách my. Lebo takisto, ako si hovorila, že experimenty, rozvoj, máme právo na omyl, máme právo na chybu. To je absolútne super veľká výhoda, ale zároveň je to veľakrát aj niečo, čo nás stále ako keby posúva a brzdí. To znamená, že... A ešte by som sa teba možno spýtala na tie hybridné modely fungovania, lebo vy ste známi tým, že ste veľké centrum, ktoré má veľmi veľa aktivít, takže ako veľmi dôležité je to pre vás klbiť reštauráciu s kultúrnym centrom a či vám to bolo niekedy možno vytýkané, že máte nejaké komerčné aktivity? Áno, však to je ako keby dlhodobý trň v oku v mestách. Vlastne aj tu bol ten problém riešený ešte v starom priestore, že či sa podáva občerstvenie po premiére, alebo sa nepodáva. Takže áno, strašne, strašne dlhá cesta za každým ako keby vysvetľovať to, že je to dôležité a nie je to na škodu, je to práve, že benefit tých organizácií, že sú schopné na toľko, že si vedia proste zmanéžovať čas, priestor, ľudí a myšlienky tak, aby dokázali si v priestoroch, ktoré majú, vygenerovať aj nejaké vlastné zdroje. To znamená, že my sme od začiatku ešte aj v prvom centre IC Culture Train malý bar, dá sa povedať. A ešte aj predtým, vždy, keď sme robili nejaké aktivity, ešte pred IC Culture Train, sme mali také maličké kultúrne centrum. V podstate to bol bar, bolo tam pódium. Hej. A vždy tam bola tá ako keby vlastná hospodárska činnosť, aj keď úplne na začiatku nebol toto úplne náš premakaný teda business model, pretože my sme potrebovali to zázemie preto, aby sme sa mali kde rozprávať o tom, o čom sme sa chceli rozprávať, aby sme mali kde rozobrať predstavenie, aby sme sa mali kde vlastne zdieľať spoločné nejaké zážitky. Čiže z tejto potreby byť spolu a nechodiť proste po krčmách, ale mať nejaký vlastný klub, nejaký vlastný priestor, tak tá myšlienka sa postupne rozvíjala, priestory rástli a áno, aktuálne je to tak, že kultúrne centrum okrem toho, že poskytuje nejakú vlastnú dramaturgiu, teda naše a kultúrny program, tak prevádzkuje v podstate aj bar, aj
aj reštauráciu, sú to ďalšie oblasti záujmu, sú to ďalšie starosti, samozrejme navyše, ale je hlúposť to niekomu vytýkať, ale zároveň si myslím, že by to nemalo byť nastavané tak, že to musíš robiť, aj keď to robiť nechceš. Čiže tá sloboda toho, že aby sme si mohli robiť a mali možnosť, je fajn, ale stavať si situáciu tak, že keď si na tom nezarobíš, keď si na seba sám neviem čo, tak to nás potom posunie kde úplne inde. Budeme robiť niečo úplne iné a to my nechceme. Nechceme robiť reštaurácie a bary. Ďakujem, Janko. Môžem to nejak. Mikuláši, ako sa stotožňujete s týmto výrokom alebo ktoré sú nejaké časti, ktoré ti zaujali? Tak kultúrne centrum Diera do sveta bude mať v apríli 10 rokov. Takže už sa to dá, akože už sa dá sa na to pozrieť tiež spätne, že ako to bolo, keď sme začínali a čo sa vlastne udialo. A ja som taký, akože mám nejaké vtipné komentáre, ak chcete, k týmto experimentálnym modelom prevádzok. To je vlastne také, akože, že ako nepodnikať, tak to je napríklad jeden z našich experimentov. Ale ako Zuzana presne povedala, že nie je to prioritou, to podnikanie, ale je len ako, že doplňuje hlavné ciele, je doplnkom. No ale čo mňa zaujalo samozrejme na tom je, že sme, myslím si, že to kultúrne centrum v tom malom meste paradoxne sa stalo veľmi inšpiratívnym. A to napríklad aj pre podnikateľské subjekty. Hej, že napríklad mnohé prevádzky začali mať tie isté nápoje ako my, hej, alebo knihkupectvá zrazu začali mať tie knihy, ktoré my sme mali vo výklade, tak aj oni. Ako nevravím to, že nejak ako handlivo, alebo že by mi to nejako vadilo extrémne, ale že stalo sa to inšpiratívnym tým, že to je niečo iné. Keď sme začínali, tak samozrejme mali sme tam takú veľkú nástenku, kde nebolo nič a dnes tam už nie je miesto ani pre náš plagát. Čiže je vlastne super to, že sa to všetko mení a stávame sa ako veľmi inšpiratívnym pre mnohých ďalších ľudí. Čiže to ja vnímam ako veľmi dôležité, že niekto vidí, že to môže fungovať. Že ten priestor slobody, ktorý sme si vytvorili, že akože môže tak vytrvať. Ale iba čo by som možno dal takú poznámku k tomu, lebo možno sa tam tak trochu nenápadne vyskytuje slovo komunita. Hej. My sme vlastne od začiatku boli dosť špecificky v tom, že my sme neznášali komunitné aktivity. Hej. My s mojou ženou neznášame komunitné aktivity, že niekto sa stretáva a štrikuje, alebo že deti sa hrajú s hrami, že niekto bude tam chodiť hrávať ping-pong, alebo nie, že komunitné aktivity sme vlastne nenávideli. Preto, že našou prioritou bolo vždy ako umenie. Že my sme sa snažili byť vlastne produktívni v tom umení a v tom vzdelávaní. A preto tá sociálna inklúzia, že by niekto akože sa cítil sociálne dôležitý, že nebolo teda jednoduché v tomto koncepte, kde to bolo strašne vážne. Že vážna dramaturgia, veľmi náročný program, všetko náročné. Čovsko Mikuláši. Hej, žiadne háčkovanie, proste není čas. Tak napríklad prirodzene sa stalo to, že vznikol iný priestor, ktorý je veľmi komunitný. Že zrazu, že si ľudia našli niečo, že to naše kultúrne centrum nebolo tým. A sme ako nepovolili. Čo možno, že je chybou, že sme neboli viac otvorení pre tých našich, ako, alebo pre tých širšie spektrum ľudí v malom meste. Hovorím to preto, že dnes už tá dramaturgia posledné 3 roky alebo 4 sa trochu mení, že čo je, myslím si, že tiež môže byť inšpiratívne, že naši štámgasti, ktorí k nám chodia často, tak dnes sme z nich spravili dramaturgickú radu. Čiže napríklad to je práca Janky, mojej ženy, hlavnej dramaturgičky, ktorá vlastne prizvala ľudí
aby sme ich počúvali, že čo oni chcú. A vlastne vznikajú práve tie nové projekty, že sú zapájani tí ľudia a už tu môžeme hovoriť o komunite. Takže myslím, že sa začínajú cítiť konečne sociálne dôležití. Ale rozumiete, ako to myslím, hej? Ja len by som ti kontrolovala, že, lebo som teda samozrejme veľká fanúšička Divy do sveta a už tam nechodíme až tak často, ale chodívali sme a mali ste fanúšikov neprofesionálnou, ktorí robili divadlo už pred 5 rokmi asi. Takže nehovoríš celkom pravdu, ale... Áno, ja to tak trochu ako preháňam, ale že myslím, že to je ako špecifické, že tá diera do sveta bola v týmto špecifická ale ako vnímame to, že to je zase posun, že sa otvárať akože tej komunite. Takže už mám rád ako háčkovanie, ktoré je u nás. Ale to je pre nás to je veľká téma, že do akej miery je kultúrne centrum ako klubovňou alebo niečím, čo produkuje niečo, čo ako nesie nejaké hodnoty. Myslím si, že aj na základe toho, že sa prinášali kvalitné veci, tak diváci, ktorí nepoznajú tie mená na tom plakáte, v živote nepočuli o niečom, tak dôverujú tomu, že to bude kvalitné a že tomu budú rozumieť. Amen. Nina, v A4-ke teda. No už tu zaznelo strašne veľa vecí a s mnohými sa aj teda stotožňujeme aj za A4-ku, ale teda k tomu hybridnému modulu alebo modelu fungovania, že samozrejme aj v A4-ke teda máme tu kaviareň, ktorá ale funguje ako služba našim divákom a diváčkam. Predovšetkým nie je to žiadny biznis model a rozhodne pridávam sa k tomu, čo Zuzka povedala, my nechceme robiť, nechceme mať žiadnu eventovú agentúru alebo cateringovú spoločnosť na to, aby sme si zarobili na to, čo robíme. Chceme robiť to, v čom sme dobrí. A to znamená prinášať novú kultúru, zaujímavé umenie a dávať priestor začínajúcim umelcom a umelkyniam. A to znamená, samozrejme, teda komerčné aktivity u nás, to znamená prenajímať tieto priestory divadelným súborom napríklad. Radi ich prenajímame divadlám alebo tanečníkom, ktorí sa tu cítia dobre. Ale teda je dôležité možno spomenúť práve diverzifikáciu zdrojov. My máme okrem teda prenajmov si pýtame, teda súťažíme o verejné financie a myslíme si, že tak je to správne a že je to úplne v poriadku. Verím, že na tom sa zhodneme. No a potom ešte vlastne mi napadlo pri tom, čo, neviem, či to odznelo v tom citáte, alebo to odznelo pred týmto vlastníctvom. Ja som o tom uvažovala trošku inak. My považujeme za dôležité, teda smerom dovnútra inštitúcie, myslím, že je dôležité hovoriť aj o tom, ako prichádzajú noví ľudia do... A4-ka má 20 rokov, zažila rôzne zmeny, zažila rôznych ľudí, mladších, starších, ktorí prichádzajú do inštitúcie. A je dôležité podľa nás otvoriť sa im, aby aj oni mali ten pocit vlastníctva. A myslím si, že do veľkej miery sa to A4-ke darí. Ja sa považujem za dobrý príklad toho naozaj takého stotožnenia sa s tou inštitúciou, ktorá je dôležitá preto, aby sa ľudia cítili dobre, aby akoby mali pocit toho spoločného ownership tej inštitúcie. Myslím si, že toto je dôležité pri debate o kultúrnych centrách nezávislých. Vlastne to plynule teraz nadviažeme, pretože môžeme prejsť teda na ďalšiu tému, ak mi to niekto prepne.
lebo ďalšie téma sú teda determinanty udržateľnosti. Ja to len tak rýchlo zhrniem. V podstate z toho výskumu teda UFA Fabrik a Novej Cvernovky vyšli tieto faktory, ktoré sú veľmi dôležité pri tom, aby boli teda nezávislé kultúrne centra udržateľné, a to je v prvom rade teda, aby sa zabezpečili financie aj do budúcna. Sú to dlhodobé zmluvy, možno čiastočné vlastníctvo, čo je možno zaujímavá téma tuto na Slovensku, že mať nejaké čiastočné vlastníctvo k budove, ktorú nezriadované kultúrne centrum rekonštruuje a pôsobí v nej dlhodobo a investuje do nej vlastné financie, je niečo, čo podporuje teda tú starostlivosť a dlhodobú udržateľnosť. Záväzok zakladajúcich členov, to znamená, že ak niekto založí kultúrne centrum, tak jeho commitment, záväzok a dlhodobá aktivita má veľký vplyv na udržateľnosť dlhodobú. Že tá zakladajúca komunita je silná, je čo najširšia, to znamená počet ľudí, ktorí založí centrum, a má konsenzuálne rozhodovanie, samozrejme tiež vplýva na tú dlhodobú udržateľnosť, ale zároveň musia potom postupne predávať know-how ďalšej generácii, nejaká kontinuita. Potom vlastne to bolo veľmi zaujímavé, že tá akceptácia learning by doing, čo si myslím, že v biznise je absolútne neakceptovateľné, ale pri nezaďovaných kultúrnych centier je to obdobie testovania operatívy, ale aj ľudských skills, akoby že sa to vyvíja v čase, a ten počiatočný chaos je veľmi dôležitý na to, aby sa tá organizácia nejak vyvinula a stabilizovala. Potom, že tá adaptácia a flexibilita operačného modelu, to sú tie hybridy v čase pandémie a rôznych krízových situácií, že majú tým vlastne organizácie možnosť sa úplne zmeniť a adaptovať na niečo iné. Spolupráca so susedstvom, so štvrťou, mať partnerov naprieč mestom, a samozrejme s komunitami, s inými organizáciami, flexibilita vo vzťahu k krízam, to som už akoby čiastočne spomenula, a že vlastne áno, finančná podpora, ak nie je na kultúrne aktivity, tak je ich veľmi ťažké teda robiť, alebo je tam riziko komercionalizácie organizácie. A politická podpora vo vzťahu ku commons hlavne je esenciálna, či už finančná, alebo hoci len verbálna, že vás teda uznajú v tom meste alebo v tom štáte. Takže to vyšlo z môjho výskumu týchto dvoch organizácií. A mňa by teda zaujímalo, opäť si môžeme dať také kolečko, že čo sú pre vás determinanty udržateľnosti, nejaké vlastne silné stránky možno, že a slabé stránky. Prešli sme pandémiou, je tu energetická kríza, takže aké máte výskúsenosti vo vašich mestách? A ešte by som prešla teda na ten výrok, ktorý len rýchlo prečítam, na ktorý môžete reagovať. To je také ako glosovanie, mi to môže prídeť. Keby prepli slide niekto, tak by to bolo fajn. Determinant času je elementárny, ak chceme doceliť udržateľné a dlhodobé vplývanie nezriadovaných kultúrnych centier na mesto, komunitu a štvrť. Z toho dôvodu sa ukázalo, že dlhodobé nájomné zmluvy a podmienky, v ktorých sa počíta s dlhodobým pôsobením organizácie v určitom priestore zo strany nájomcu, je dôležité. Organizácia si musí prejsť niekoľkými fázami rozvoja, aby docielila určitú úroveň reziliencie, finančnej stability, zabehania prevádzky, vyučenia ľudských kapacít, ustalenia vzťahu s partnermi, susedstvom, komunitami a divákmi. Začnem Ninou. Nina, ako to máte s dlhodobým nájmom v A4? No, tak možno viete teda, že sme v budove IMKA, ktorú aj vlastní organizácia IMKA. Je to teda súkromný vlastník budovy, ktorá je národnou pamiatkou. A my máme teda opätovne obnovovanú zmluvu vlastne po roku. Takže je to situácia, v ktorej napríklad už sme sa ocitli, že sme si nemohli požiadať o nejakú investíciu, pretože nie sme v našej vlastnej budove. Teda myslím na nejakú investíciu do infraštruktúry. Ale zase musím povedať, že vlastník budovy, v ktorej si prenajímame priestory, tieto je veľmi priateľsky naladený voči našim aktivitám a voči nám. Myslím, že aj sú veľmi radi, že sme tu a vychádzajú nám v ústrety, takže napríklad keď sme získali podporu od audiovizuálneho fondu tento rok na nákup nového projektoru, tak
sme mali podmienku trojročnej nájomnej zmluvy, takže nám predĺžili na 3 roky. Takže takto sme teda s nájmom. Čo určite by sa dalo povedať, že keď sa bavíme o nejakej reziliencii, je to negatívny faktor, lebo môže sa stať čeličo, dá sa vypovedať aj zmluva aj kedykoľvek, aj v platnosti, myslím si, hlavne keď teda ide o nejakého súkromného vlastníka. Takže áno, toto by sa dalo povedať ako no ja opäť poviem, sa vrátim k týmu. Pre mňa toto je podľa mňa veľmi dôležitá súčasť nejakej sily, keď hovorím o pozitívnej stránke, teda seba motivácia ľudí, ktorí nie sú adekvátne ohodnotení, ale práve robia niečo, čo ich baví, v čom vidia zmysel a napĺňa ich to a to je pre nich dostatočnou motiváciou k tomu, aby zostali aj nie len krátkodobo a majú chuť aj rozvíjať tú inštitúciu, ktorej sú súčasťou. Takže toto určite je našou silnou stránkou. Ja teda z pozície vlastne podobnej, že tá zmluva stále končí. Možno sa budeme o tom baviť pri poslednej otázke, politika a tak ďalej. A ja to teda tiež vnímam, tú udržateľnosť, je to veľmi veľká téma, myslím si, že to je téma aj doslova trendy, dalo by sa povedať v posledných rokoch. Dokonca bol venovaný tomu celý nejaký kongres v Prahe na tému odchádzania z kultúrnych centier, odchádzania zakladajúcich členov. Takže je to veľká téma aj našeho kultúrneho centra, čiže 10 rokov diery do sveta naozaj bolo veľmi náročných, pretože sme boli veľmi úzky tým. A nie je to tak, že by sme sa nesnažili hľadať niekoho, komu by sme to celé nechali. Ja by som to rád urobil behom hodiny, keby sa niekto našiel. A že nie je to jednoduché v tom malom meste. Myslím to ako, že tak, že to naozaj je obrovský vlastne problém nájsť ľudí, ktorí by akože sa obetovali pre niečo vyššie alebo pre nejaký dlhodobejší cieľ. Čiže tá udržateľnosť, ja to stále vnímam, že to je ako v nastavení nejakých ľuďoch. Možno, že to nemusí byť úplne, si myslím, že o peniazoch, poviem to tak drsne, pretože stále sa riešia peniaze, ale že to je skôr o nejakých iných hodnotách. Je možno niečo iné, že keď človek niečo zakladá, akože je to naše, že vlastne máš k tomu vzťah taký rodičovský. A keď to odovzdáváš, tak vlastne sa to musí zmeniť, to dieťa tým pádom. Čiže už sme vlastne, aj sa snažíme tak premýšľať, že vlastne kto príde, tak teraz to práve budeme testovať, že sa to vlastne zmení. Ale myslím si, že to je prirodzené a tá udržateľnosť je v tom púšťať viac tých nejakých novších ľudí. Nech si to odskúšajú, nech to skúsia. A že tí rodičia nie sú takí, že by stáli za chrbtom a vlastne nadávali alebo kontrolovali, čo mám ja napríklad problém, samozrejme. A už to začína byť aj generačný problém. Takže to sa týka tej udržateľnosti, že proste toto je tá téma. No ale ako som povedal, že vzniká strašne veľa, alebo vzniká veľmi veľa nových priestorov, nových ľudí, nových komunít, ktorí chcú robiť vlastne to isté, čo my, len iným spôsobom. My sme boli strašne naivní na začiatku a tá naivita vlastne bola skvelá, lebo sme nevideli tie všetky problémy. Že možno, že teraz sme absolvovali obrovské množstvo workshopov prostredníctvom Bystrín,
fundraising, cash flow a všetky tieto, akože som úplne už namakaný. A som si povedal, keby som to vedel pred 8 rokmi, to by bola bomba. No možno by nebola. Lebo vtedy by som do toho ani nešiel. Keby som vedel, čo je to cash flow. Ty kokos. Akože cash flow. To normálne, to je tabulka. Ja dodnes mám problémy akože v Exceli, hej, robiť. A pritom som finančný riaditeľ a teda už... A som... A toľko peňazí sme už pre... účtovali. A mali, sme nahrávané, a mali sme audity, hej, a audit... ktokoľvek z auditu nech príde, ja to mám všetko pripravené, hej. Ale čiže tá naivita, to som chcel tak ako dopléna, že poďte do toho, aj keď tomu nerozumiete, aj vôbec to neštudujte. Nemá to zmysel. Takže ako som tam mala v tom výskume, teda, že hľadať tie skills a tak Janko našiel svoje. A poďme ku Zuzke. Vy teda máte novú generáciu, ktorú už povedz mi niečo k tomu, teda, ku tomu predávaniu kultúrnej organizácie novej generácii. No, keď hovoríme o udržateľnosti kultúrnych centier alebo vôbec o tej svojej činnosti, tak stále hovoríme o peniazoch. Lebo tie nás trápia. Ale... Pozor, mne vyšlo, že čas. Hej, čas? Čas. Čas je úplne zásadný. Ako, neviem si, my sídlime teda Tabačka Kultúr Fabrik v priestoroch, ktorých vlastníkom je kraj, vyšší územný celok a mali sme prvú zmluvu 10-ročnú a teraz máme opäť 10-ročnú. Neviem si vôbec predstaviť fungovanie ako keby v krátkodobej zmluve. Je to vec, ktorá veľmi ovplyvňuje nielen vás, ako uvažujete, ale celý tím a samozrejme aj všetkých okolo, všetkých vašich partnerov, potenciálnych, grantových partnerov, banky a každého jednoducho. A tu sa dostávame k tomu, že či ste bráni ako partner, alebo nie ste bráni ako partner, to, čo hovoril Fero. Lebo jednoducho, keď niekoho beriem ako partnera, s ktorým rátam do budúcnosti, vidím jeho miesto vo svojom meste, vidím, čo robí, má to podľa mňa zmysel, tak mu nemôžem dať proste nevýhodné podmienky, nemôžem povedať, že tu máš na rok zmluvu, pokiaľ je teda vlastníkom mesto alebo kraj, alebo samozrejme pri súkromných vlastníkoch sú iné podmienky a ináč nastavené možno, že hodnoty. Takže peniaze a čas. Áno, čas je dôležitý. My, keď hovorím o tom, že mám pocit, že momentálne sme bráni ako partner v tom meste, ale naozaj, že to bola dlhá cesta a aj v tej prvej 10-ročnej zmluve proste je to proces, ktorým treba prejsť s tým krajom, s úradníkmi, ktorí sme pre nich istým spôsobom stále exoti. Oni úplne nie všetci chápu, aj keď sa to zlepšuje, akým spôsobom fungujeme. Prečo sme tam v sobotu, prečo chceme kúriť v nedeľu a prečo tam nie sme v pondelok na 8 napríklad. Úplne, také úplne jednoduché veci, ktorým nerozumejú, nie sú otvorení a tým pádom je to náročnejšie si vzájomne porozumieť. To znamená, že ten čas a ten nájom je dôležitý a to, aby sme boli vnímaní ako partner, nech už to znamená čokoľvek. Ročná zmluva nájom na to nie je. A takisto ako prvú zmluvu, ktorú sme mali podpísanú, tiež sme boli ako radi, že máme zmluvu podpísanú, hej, a vlastne ani nebol nejaký čas tam vyjednávať nejaké podmienky. A aj keď sme vedeli, že to nie je úplne ideálne, ale proste išli sme do toho a nakoniec sa ukázalo, že teda to bolo dobré a prežili sme tých prvých 10 rokov. A tú ďalšiu zmluvu už máme nastavenú lepšie a ja verím, že tú ďalšiu budeme mať ešte lepšie. To znamená, že v tej prvej napríklad sme vôbec nemali uznané zápočty investícií. A my sme do toho priestoru naozaj dozdali kopec človekohodín a kopec aj financií. Ale boli sme radi, že máme takú zmluvu. No, v tejto ďalšej zmluve už máme započet investícií. Možno, že ďalšia 10-ročnica bude so symbolickým nájomným napríklad. Nikto nevie. Takže vaša silná stránka je určite aj vyjednávanie alebo vlastne vyjednávanie s politickými predstaviteľmi, aj keď to možno, že na začiatku nevyzeralo výhodne, ale z toho, čo hovoríš, tak asi je to fajn. A možno, že plynule ešte prejdem ku Ferovi. Môžeš nadviazať aj na Zuzku, ak chceš, ale možno, že ešte sa môžeš vrátiť k tým determinantom udržateľnosti pre vás po pandémii, že čo je pre vás, čo sú silné a slabšie stránky, možno, že čo sú silné, poďme na pozitívnu.
silná stránka, a čo vlastne nadržíme na Zuzku, je, že my sme mali pôvodne 10-ročnú zmluvu napríklad o prenajme a teraz vlastne máme už zmluvu na dobu neurčitú s garanciou nejakých minimálne 15-20 rokov. Čiže vlastne, ak som sa bavil o nejakých našich miestnych bardiovských úradníkov, ktorí sú, akí sú, chvála Bohu, vlastne máme v zastupiteľstve aj osvietených, alebo aj teda poslancov, s ktorými sa dá normálne rozprávať a ktorí svojím spôsobom majú aj, alebo sympatizujú s baštou a majú nás rady. Čiže vlastne, aj preto vlastne som tie partnerstvá spomínal, hej, že vlastne pred nami je asi ďalšia taká nejaká etapa, ktorá si myslím, že je veľmi potrebná v dnešných časoch. A my máme stále vlastne symbolický europoplatok, ale my sme v kultúrnej pamiatke, Bardejov je UNESCO. Náš malý baráček má takýchto podlaží 7 nad sebou, aké je tuto jedno. Čiže vlastne my to vlastne od začiatku rekonštruujeme a vlastne naša forma prenájmu sú všetky investície, ktoré do toho vrazíme. Čiže vlastne mesto neparticipuje na nejak finančne alebo ináč na rekonštrukciách, ktoré robíme sami. A áno, ten čas, akože zmluvne ten čas ako je, tak ako hovorila vlastne Zuzka. Že ako určite by sa nám úplne ináč dýchalo, ak by sme mali vlastne zmluvu na rok, alebo sme platili, alebo niečo podobné. Čiže vlastne toto je pre nás akože veľmi výhodné. Ako ďalší, čo sa pýtalo vlastne pre nás, a to už tiež bolo spomenuté vlastne od začiatku, a asi v každom prípade, čo tu sedíme, a asi aj v každom prípade center v Anténe je, akože ten základ reálny je, že ten najbližší, ten core team proste, ktorý je v podstate od začiatku, on sa vlastne mení časom, ale ten je vlastne asi tým, že je vlastne rovnako hodnotovo postavený a tí ľudia vlastne vedia, jednak vedia aj, čo robia, jednak vedia hlavne, prečo to robia a majú určite svoje hodnoty a princípy, na ktorých vlastne celá tá bašta, celé to centrum je postavené a vedia vlastne, o čom je ten celý príbeh, tak toto je asi akože pre nás ďalší, akože ďalší z tých hlavných kameňov našej existencie vlastne od začiatku a to chvála Bohu vlastne funguje doteraz, aj keď je nás málo, sme úplne predimenzovaní a potrebovali by sme ďalšie nejaké posily a teda, ale toto je vlastne asi akože pre nás jeden z tých akože hlavných základov akože fungovania. Pokiaľ nefunguje to v tom základnom týme, tak potom vlastne to nefunguje nikde inde. To už je jedno, akože čo robíš, aj od upratovania až po nejaký, proste, že to, nejaký koncert alebo čo. Je dôležité, ak náhodou tu máme divákov, čo si nemyslím, že ktoré nepoznajú tieto centrá, povedať, že teda všetci, ktorí tu aj sedia, všetci, no, okrem iní možno, ale že vo všetkých centrách, ktoré sú tu, sú zakladajúci členovia stále aktívni aj v manažmente, alebo minimálne dramaturgicky, alebo nejakým spôsobom. Takže to je možno, že také špecifické tiež pre kultúrne centra oproti možno nejakým iným sférám. Dobre, môžeme ísť ďalej na poslednú tému. Ja ju spojím aj teda s finálnou otázkou, aby sme príliš... A máme ešte nejaký čas, tak to rozdelíme. Takže v tom výskume vlastne tá politika, už sme to všetci naznačili veľakrát, tak ja to len zhrniem. Tam bol zaujímavý ten moment vlastne porovnania toho Berlína Bratislavy. Asi sme všetci očakávali, že to bude trošku iné. Ale tam v podstate sa stále skloňovalo, hlavne v tom Berlíne. Slavo Krikoviš má otázku. Slavo, počul, si pozrel, ako to majú v Berlíne a som rozbil pohár. Ale, že teda, áno, v Berlíne vzťah s politickými predstaviteľmi je založený na dôvere a na win-win vnímaní pôsobenia organizácie v meste. Takže politická podpora je dôležitý prvok, ktorý ovplyvňuje dlhodobú udržateľnosť, to teda potvrdili obidve centra. A zaujímavé je, že teda v prípade Cvernovky, ale je to teda aj v iných centrách na Slovensku, teda je ten investičný nájom. A je zaujímavé, že vlastne nehmotné investície nie sú súčasťou kontraktov, ktoré vlastne aktivity, ktoré robia centra, a rôzne sociálne služby až v niektorých oblastiach a kvalita tých poskytovaných služieb. Takže to je taká nejaká možno moment
prekarizácie, by sme mohli povedať. Dôležitý rozdiel v západnej východnej politickej kultúre, čo sa skloňuje pri vlastne východnej situácii, načrtli to aj autori vlastne v Českej republike, je, že teda v tom postsocialistickom kontexte sa častokrát umelci zneužívajú pri obnove a revitalizácii nejakých štvrtí alebo budov a následne sa tieto štvrte buď predajú alebo prenajmú komerčným subjektom. A nižšia vyjednávacia pozícia, to už tiež tu bolo spomenuté, a nerovné zaobchádzanie s aktérmi, ktoré vlastne v našom kontexte slovenskom, v mojom výskume sa ukázalo, že vlastne má to priamy súvis s tým, ako fungovala vlastne v bývalom režime kultúra, bytová kultúra, undergroundová kultúra a že sme sa vlastne stále na tom poli občianskej spoločnosti a politickej kultúry nedostali z tej opozície, čo zabraňuje tej možno, že dosiahnutiu toho win-win vnímania. Samozrejme, nie je to čierno-biele a zaujíma ma teda, ako je to vo vašich mestách, lebo všade je to nejak inak. Takže môžeme prejsť ešte na ďalší slide, na ten výrok. Dáme si rýchle kolečko. Aby mohol byť kultúrny projekt na báze Commons dlhodobo udržateľný a úspešný, je dôležitá určitá miera politickej podpory. Je nemožné, aby nekomerčný kultúrny projekt fungoval úplne bez verejných financií. Vo výskume sa potvrdil jav, ktorý popisuje autori z Českej republiky, že v postsocialistickom mestskom priestore pretrváva nerovnosť pri negociácii o verejný mestský priestor a kultúrni aktéri sú zneužívaní pri revitalizácii štvrtí v úpadku. Absencia zápočtu nehmotných investícií služieb predstavuje nevýhodu na strane kultúrnych komunitných organizácií. Takže, má niekto k tomu z prvej nejaký komentár ku tej možno, že pozícii teda nerovnej, v rovnej, ako to máte teda u vás? Ja by som to teda asi otvoril tým, že vlastne je to naozaj je to výskum, ktorý, že môžeme s tým akože samozrejme súhlasiť v mnohých momentoch. Fascinujúce na tom, že porovnávame Berlín, Bratislavu a teraz Liptovský Mikuláš, že zistili sme po tých 10 rokoch, viete, tí, ktorí nás sledujete, že máme permanentné problémy s politikou regionálnou. A čo som ja teda vlastne na vlastnej koži zistil, že tie problémy regionálnej politiky sú strašne ako keby silné. Že sú akože extrémne v niečom. Sú často až veľmi osobné. My sme sa počas tých 10 rokov dostali, alebo stali sme sa doslova politickou obeťou nejakej propagandy, kedy nás vlastne niektorí politici vlastne použili ako nejaký nástroj, ktorým komunikovali svoju kampaň. Čiže tá regionálna... Ako vás ako centrum. Ako nás ako centrum, veľmi konkrétne, dokonca aj niektorých ako osobne, ako napríklad mňa. A sú to naozaj také veľmi zvláštne veci, ktoré sú veľmi blízke tomu socialistickému alebo tomuto akože tomuto bývalému režimu. Čiže že tá politika v tom malom meste je skutočne drsná. Ja to iba tak približím, že aby ste vedeli, že o čom hovorím, my sme ako v prenajme mestskej budovy, ktorú vlastní mesto, a sme vlastne pomerne ako na očiach a už od začiatku sme vlastne považovaní za nejakú opozíciu alebo za niekoho, kto je vlastne problematický. Nikdy sme sa za tých 10 rokov nesnažili, alebo vždy sme sa snažili vyhnúť akejkoľvek politickej nejakej kampani. Hej, u nás často takmer každý prezident, keď boli prezidentské voľby, chcel mať u nás diskusie, takisto ako rôzni politici. Vždy sme všetkých odmietli, aj Zuzanu Čaputovú, všetkých sme odmietli, pretože sme nikdy nechceli byť spájani so žiadnou stranou. Snažili sme sa byť taký čistotný, neviem, či to malo nejaký význam, ťažko povedať, ale snažíme sa to dodržiavať. Ale aby som sa nezamotal do toho,
že nechcem byť negatívny. Čo chcem povedať je, že tá politika je pre nás v tom malom meste ako veľmi extrémna v tom, že ja som čítal takú štatistiku, alebo neviem, čo to bolo, že v akých bublinách žijeme. A zistilo sa teda podľa nejakých výskumov, že vo veľkých mestách, ako je možno Bratislava, Berlín, žijeme vo väčších bublinách, alebo v menších bublinách, než si myslíme. Že v tých malých mestách sme bohužiaľ musíme ako keby byť otvorenejší voči mnohým ako keby... Alebo našťastie. Našťastie, ale vieš, aby som niekedy chcel žiť v takej malej bubline. Ale nedá sa to. V tom meste musíme mať veľa priateľstiev s inými inštitúciami. A na tom je krásne, že aj keď politicky niekedy sme si ako neúplne blízky, tak musíme spolu existovať. Ale teraz, aby som sa nezamotal, že tá lokálna politika je proste strašne ako, že môže byť až veľmi osobná. Že naozaj až človek má niekedy paranoje z toho, že čo môže a nemôže. Čiže je to iba na margo toho, čo sa týka tej politiky. Lebo toto je myslené ako, že samozrejme nejak ako košatejšie, než o čom hovorím ja. Ale to, že stále ešte fungujeme, je vlastne pozitívne, že sa to podarilo. Možno Fero, keby si sa k tomu ešte... My sme z malého mesta asi ešte menšieho. Áno, tam, ja už som spomínal vlastne, že tam je to akože aj banálne veci sú možno z nejakej strany spolitizované, ale my sme sa dlhé roky vlastne, my doteraz sa vlastne usilujeme o to, že samozrejme my sme boli úplne ináč braní v tých začiatkoch. Hej, ako miestna bardejovská moc neverila, že keď sme prejavili záujem o obrovský schatraný objekt a že z toho urobíme niečo, z čoho je vlastne bašta teraz. Ale vlastne za tie roky sa pekne ukázalo aj skrz tie aktivity alebo to širokospektrálne vlastne akože ponuku tých aktivít, ktorá vlastne bašta robí, aj skrz... Komunitné miesto. Aj komunitné, aj kultúrne, aj vlastne priestor pre rôzne diskusné formáty alebo iba obyčajné stretávanie sa ľudí a debatovanie. Tak tým, že vlastne je Bardejov malé mesto, tak my sme sa vždy snažili, akože, aby ten priestor bol čo najviac využitý. Tým, že máme toho priestoru strašne veľa, tak ja nechcem, aby ten priestor... Ale jednoducho chcel by som, aby ten priestor bol čo najviac využívaný. Hej? To je jedna vec. A vlastne za tie roky sa ten vzťah aj politickej garnitúry, ktorá treba akože u ktorej nemáme my sympatie a nikdy sme nemali, sa mení. Mení sa, podľa mňa sa mení k lepšiemu. A aj preto vlastne ja spomínam tie partnerstva skres toho, že podľa mňa to je reálna budúcnosť. Hej, že áno, dobre, my sa nemusíme baviť do politika, aj keď oni stále tú politiku sa snažia do toho vnášať, že keď nie si s nami, tak si proti nám automaticky to. Tak to u nás proste funguje. Ale jednoducho ja napríklad cítim potrebu a som presvedčený o tom, že my chceme vstupovať do partnerstiev aj s mestom, aj napriek tomu, že ja veľmi dobre viem, čo si o nás myslia a najradšej boli, aby sme neboli. Ale treba... Máš pocit, že ste dosiahli tú win-win situáciu u vás? Určite to není win-win situácia. Že by to ako oni vnímali, ako že... Určite to není win-win situácia, ale ja vlastne už posledné roky dostávam feedbacky aj zo strany vlastne miestnych úradníkov a politikov, že áno, z toho, že áno, že poďme spolupracovať. Nikdy k tomu nedošlo, možno aj nedojde, ale cíti tam ten obrovský rozdiel v tom, že teda, že dobré, už ti nepovie napríklad, že si proste nejaký feťák alebo pankáč, ale už ma minimálne rešpekt na základe toho, čo sme v tom meste vybudovali,
koľko ľudí za tou baštou je, alebo v prípade potreby sa vie postaviť a reálne proste aj, a v konečnom dôsledku sú to vlastne aj politické hlasy. Hej? Čiže nejakým spôsobom sa to u nás mení a myslím si, že by sa to mohlo meniť ešte viac v súvislosti s tým, že by naozaj, a to súvisí vlastne s tou udržateľnosťou, o ktorej vlastne tento celý večer je, že my sa napríklad nechceme spoliehať, alebo sa chceme spoliehať v čo najnižšej miere na granty. Ako je super, že FPU ešte funguje a bez FPU my by sme neboli tam, kde sme napríklad. Hej? Ale ja cítim potrebu, aby tá kvázi závislosť sa každým rokom znižovala. A nemáme napríklad akože problém robiť biznisovo alebo nejaký biznis model alebo nejakým spôsobom nejaké komerčné aktivity, ktorých výsledkom reálne bude to, že ten príbeh bašty sa nebude meniť, ale reálny výsledok bude ten, že ja naozaj budem mať voľné peniaze na platy a zaplatím core team a nebudem sa strachovať každý rok, napríklad, že či nám fond prejde alebo nie. Hej? My nie sme plne platení z fondu. Hej? Fond podľa mňa je dobre postavený na tom, že reálne hlavne financuje ten program, čo je super. Hej? Ale práve vlastne tie nohy, ktoré akože by mali byť základom fungovania toho centra z môjho pohľadu, je, že my potrebujeme vlastne posilniť tie ďalšie nohy. Hej? Jasné, že je teraz vlastne doba, že by sme asi mali sa čo najviac postaviť a čo najviac zabojovať, aby vôbec ten fond prežil a aby fungoval naďalej. Hej? Čiže znova, akože človek bude musieť míňať energiu vo veciach, v ktorých akože v Berlíne napríklad alebo v normálnejšie fungovanom štáte by si toto nemusel riešiť. Hej? Tak možno prepíme na posledný slajd a Fero, že bola to v podstate tvoja taká akoby odpoveď na túto finálnu otázku alebo tému tejto diskusie, že na jednej strane, no že vlastne chceš byť najviac nezávislý v podstate od neistôt možno, že nášho verejného financovania, konkrétne na Slovensku. Áno, ale na druhej strane vlastne to nedáva tak tomu, že nemáš sa starať o to, aby to verejné, aby to fungovalo tak, jak má. Hej? Ale na druhej strane to je vlastne, snažiť sa o diverzifikovaný príjem. Ukážkový prípad je Zuzka a Tabačka. Hej? Že vlastne, že im sa vlastne podarilo ten systém posilniť svojho fungovania v tom, že vlastne ten gastroprevádzka, tie akože iné veci, ktoré vlastne tie rentály, ktoré majú. To napríklad, akože, ja si myslím, že oni sa nemusia tak strachovať, hej? Akože, ale zároveň vlastne si robia tú svoju kvalitnú prácu v oblasti kultúry, umenia a podobných vecí, hej? Že vlastne, že posilniť tie ďalšie nohy v tom, aby to fungovalo vlastne existenčne, akože pre to centrum lepšie do budúcna. A to je podľa mňa, to sú dve veci pre mňa aspoň prioritné do tohto a do ďalších rokov sú nastaviť si proste ten biznis model tak, aby reálne sme každý rok neboli v kaviárni na nule alebo v mínuse, ale aby reálne, to je príklad, akože, hej, akože ďalší príklad je viac, ale aby to bolo lepšie. A druhá vec je, že naozaj podľa mňa, nám sa oveľa lepšie dýcha a bude dýchať, keď hoď aj na tej miestnej úrovni, v ktorej sme vlastne začali, začneme viac participovať a spolupracovať s aktérmi, ktorí tam sú. A či to je už úroveň miestna, mestská, krajská, alebo celoštátna, alebo medzinárodná, to už je v podstate jedno. Hej, ale to je podľa mňa budúcnosť, akože v tomto, podľa mňa. Dobre, ďakujem. A Zuzka... Prepač, mohol by som iba to okomentovať trochu, akože, že... Ja tomu rozumiem, že samozrejme, ako to myslíš, ale vieš, napríklad ja uvažujem aj nad tým, že tie verejné zdroje tu ako keby boli vždy. Kde boli, keď nebolo FPU? Tie verejné zdroje sa majú používať pre verejnosť.
Vieš, dôležitý zisk v kultúrnom centre je vstupné. A tak teraz urobíme to, že to máš ako s knihami. DPH, jaké je DPH na knihy u nás, jaké je DPH v Polsku alebo v Čechách. Tak urobíme to, že budeme predávať predstavenia za 20 eur. A to znamená, tak, že nie, už to divadlo nemyslím. A to umenie, už, ja to nemyslím na teba, iba to chcem povedať, že to znamená, že to divadlo už nebude pre každého. Tá kniha už nie je pre každého. Už sociálne nižšie, akože slabšie skupiny si nedovolia prísť. Ja v Liptovskom Mikuláši nemôžem nastaviť vstupné na predstavenie za 15 eur. Áno, Zdena Studenková, ktorú mám rád, to nechcel, to bol zlý príklad, divadlo z Bratislavy, nejaké herci z Národného divadla hrajú v Kultúraku za 20 eur. OK, ale ja nebudem robiť predstavenie, ktoré je samozrejme, vytvára hodnoty, je náročnejšie na otvorenosť divácku, tak nebudem ho predávať za 20 eur. Čiže ten biznis model, o ktorom sa tu stále hovorí... Ale to sme sa asi nepochopili. Ja som to chcel iba akože doplniť, že sa dívame sa alebo rozmýšľame v tom regióne aj takým spôsobom, že áno, nie sme my biznismeni. A ako som tu zo srandy hovoril o cashflow, že sme ľudia, ktorí majú silu, schopnosť a moc tvoriť hodnoty ako kapitál a nevedia robiť biznis, nemajú zmluvy, ktoré im končia v decembri, čo by žiaden biznis model nerobil, že ja nemôžem podnikať, keď mi končí v decembri, čo si chorý? Ty toto robíš 10 rokov? Čo si? Povedal by som to inak, keby to nebolo nahrávané. Hej? Čiže my sme naivní a robíme toto, ale má to proste význam a hodnotu. Preto tie verejné zdroje, preto musí existovať to financovanie aj iné, než musí druhý sektor, alebo prvý sektor, alebo tretí sektor sa musia spájať. To ja som chcel na to zareagovať, lebo... Ale ja som tak nemyslel. Ja viem, že však vidia, my sa poznáme, však ja viem, že my sme všetci rovnakí. Tak možno, Janko, keď už by si tak stručne, že ako ty teda vidíš budúcnosť nezriaďovaných kultúrnych centier, už robíme také zhrňujúce, potom dám slovo okay. Zuzke, Nine a musíme dobre, to posledné uzavrieť. Slovo. Budúcnosť... budúcnosť je dobrá. Jednou vetou. Budúcnosť je dobrá, pretože vždy tu bude umenie, pretože čo je kultúra? Podľa Rudolf Sloboda, kultúra to je umenie. A umenie tu bude vždy, aj keby sme chceli alebo nechceli. Čiže ja to vidím tak, že buďme správne naivní a verme tomu, že to má význam. Akože čo iné, ako zvolanie poézie. Tak možno, Zuzka, ja len k tebe ešte k nadväznosti na tú politiku, že vy ste dosiahli určitý úroveň tej win-win situácie. Máte memorandum spísané teda s krajom, s majiteľom budovy. Takže možno, že aj v kontexte tomto nejakej spolupráce, ktorú ste docielili, že ako vidíš teda budúcnosť možno vášho centra, hej? Ešte by som chcela povedať jednu vec pred tým, o ktorej si hovorila a pýtala si sa, že či my potrebujeme podporu politiky. Hej, že či to je zásadné pre kultúrne centra. No ja si osobne myslím, že my sme súčasťou tej politiky v tých našich mestách. A do akej miery tú podporu dostaneme alebo nedostaneme, vybojujeme si ju alebo sa o ňu prihlásime ako keby na nás. Že mám pocit, že my veľakrát sa proste venujeme iným veciam alebo riešime nejaké každodennú agendu, nedívame sa na veci ako keby z výšky a z nejakej dlhodobej perspektívy, čo je náročné samozrejme, ale my sme súčasťou tých politik. To znamená, že buďme teda akože viac v rámci toho, ako vieme, ako môžeme. A potom budeme naozaj s tým partnerom. To, že nám nehovoria, že sme feťaci, je veľký pokrok, ale to, že akceptujú nejaký návrh memoranda, ktorý na koniec koncov sme písali my, lebo tam to nemá kto napísať, je ďalší krok. A tak to treba robiť tie kroky ďalej. To znamená, že ide to pomaly a my potrebujeme samozrejme podporu našich divákov. Nemusia platiť 20 eur,
ale potrebujeme vedieť, že sú tu, že to má zmysel, že to robíme pre nich, tak ako to bolo počas pandémie. Jednoducho tá naša cieľová skupina, tí naši diváci, tí naši podporovatelia boli tí, ktorí asi nielen nám, ale asi viacerým centrám ako keby dokázali prežiť marazmus a situácia, ktorá nebola akože úplne jednoduchá v tom čase. Takže budúcnosť kultúrnych centier vidím optimisticky, pretože ju máme v rukách. A samozrejme, že môže byť ťažšia, keď budú tie prekážky, ktoré sú pred nami väčšie, a môže byť ľahšia, ale myslím, že už sme strašne veľa prekážok prekonali. Tak ja neviem, že myslím, že zvládneme aj tie ďalšie. Len buďme pripravení. Ďakujem. Anina, tak ako hostka, posledné slovo, ako z pozície A4 vidíš budúcnosť nezriaďovaných kultúrnych centier, alebo A4. Už ste to čiastočne hore povedali, tak možno za teba. Áno. No, ja len chcem zareagovať tiež, že tieto všetky témy, ktoré sme buď načali alebo rozprávali, sú všetko dôležité. Od toho, do akej miery by sme potrebujeme byť závislí od rôznych fondov, ale teda chcem povedať, hoci všetkým možno, ktorí tu sedíme, je nám to jasné, ale treba to možno povedať aj pre divákov, ktorí si pozrú na A4 TV túto diskusiu, že väčšina z nás teda využíva úplne rôznorodé zdroje a cez Erasmus+, Kreatívnu Európu a podobne. Čiže, ale aj tá téma toho vstupného je veľmi dôležitá, presne, že kde sme my s kúpy schopnosťou nášho obyvateľstva a kde je Francúzsko alebo Belgicko, kde si môžu kultúrne centra požiadať od svojich divákov a diváčok 30 eur na vstupenke. Takže to sú všetko veľmi dôležité témy. Ja sa dostanem aj k tej otázke. A len som chcela povedať, že je dôležité sa o tomto rozprávať a aby sme si boli všetci vedomí, že je to komplexná otázka. A teda k budúcnosti, ja by som chcela povedať, že podľa mňa, teda kde ja vidím budúcnosť, alebo ako ja vidím budúcnosť, je v spolupráci. To je podľa mňa úplne najdôležitejšie na rôznych úrovniach. Od toho, že spolupracujeme v rámci siete Antena napríklad, kde si vieme zdieľať kapacity, vieme zdieľať informácie, ktoré sú pre nás potrebné, vieme vyjednávať s úradmi spoločne, kde šetríme energiu a zdroje cez spoluprácu na úrovni s regiónom, s mestom, s fondami, s ministerstvom. V tomto vidím budúcnosť kultúrnych centier a to je teda v spolupráci a v otvorenosti, byť teda otvorený k spolupráci. Tak ďakujem veľmi pekne, potlesk pre panelistov.